Správy televízie Severka. Na pôde úradu vyššieho územného celku v Žiline sa v pondelok konalo 8. zasadnutie poslancov zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja. Pri návrhu tretej úpravy rozpočtu Žilinského samosprávneho kraja na rok 2018 vystúpil poslanec zastupiteľstva pre volebný obvod Žilina Martin Kapitulík s návrhom na prerozdelenie financií z dôvodu úpravy sanitárnych zariadení v zariadení pre seniorov a domova sociálnych služieb Letokruhy na ulici Karpatská v Žiline. Na dnešnom zastupiteľstve som potom, ako som videl na vlastné oči, katastrofálne podmienky, v akých sa musia kúpať imobilní klienti nášho domova dôchodcov na Vlčincoch na Karpatskej ulici Centra sociálnych služieb Letokruhy, som iniciatívne predložil na dnešné zastupiteľstvo návrh, aby sa tento havarijný stav jedinej kúpeľne pre zhruba 80 klientov, imobilných klientov, urýchlene urobil, aby sa nemuseli kúpať naozaj v priestoroch, kde, aby som poviem otvorene, neokúpal ani psa. Predložil som to na dnešné zastupiteľstvo. Bol som veľmi prekvapený, že županka sa postavila proti tomuto návrhu a iniciatívne odporúčala poslancom hlasovať proti. Ja verím, že teraz, keď aj nepodporili môj návrh, ktorý som sa snažil túto situáciu riešiť, županka sa pôjde na toto zariadenie pozrieť a zabezpečí, aby do konca roka bola táto kúpeľka opravená, lebo je to naozaj katastrofa. Ja si myslím, že Žilinčania, klienti našich sociálnych zariadení by mali mať úplne iné prostredie, lepšie prostredie a hlavne hygienické prostredie, nie otrhnuté kachličky a podobné veci. Žilinský samosprávny kraj rieši všetky sociálne zariadenia, čo sa týka investícií do modernizačného dlhu. Jedným z nich je aj v Centre sociálnych služieb na Karpatskej ulici na Vlčincoch v Žiline. Ide konkrétne o jednu bezbariérovú kúpeľňu, ktorá je už teda momentálne morálne aj fyzicky opotrebená a pri ďalších opravách došlo aj ku konečnému opadaniu obkladačiek, došlo k havárii. My s týmto zariadením komunikujeme a nevidíme najmenší problém, aby sme vedeli zafinancovať opravu tejto kúpeľne. Ostatné kúpeľne sú plne funkčné, ide len o jednu kúpeľňu, ktorá je bezbariérová v tomto objekte. Zafinancujeme to z rozpočtu Žilinského samosprávneho kraja, z kapitálových výdavkov, ktoré máme. Vždy nejaká rezerva existuje a pokiaľ ide o havarijný stav, tak vlastne riešime týmto havarijný stav. Poslanci mali ďalej v programe návrhy na menovanie riaditeľov Centier sociálnych služieb v Tvrdošíne, v Martine, návrh na menovanie riaditeľky Turčianskeho kultúrneho strediska a riaditeľa Považského múzea v Žiline. Veľkú rozpravu spôsobilo odvolanie riaditeľky Liptovskej galérie Petra Michala Bohúňa na základe ukončeného štvoročného obdobia. Poradí 9. zasadnutie poslancov zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja je naplánované na začiatok novembra. Po 4 rokoch funkcie riaditeľa. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.